letcov v slovenskej zástave na Lvovskom letišti. Ukrajinci zbavení tyranov vstupujú do služieb nového poriadku a organizujú sa v milícii. Život v tomto krásnom meste vracia sa do normálnych kolají. Generál Čatloš v rozhovore s obyvateľstvom. Lvov nám bude pamätný i tým, že Lvovská rozhlasová stanica prvá na fronte vysielala slovenské slovo. Znova sa otvorili brány nádherných kostolov a ľud, teraz už bez strachu, hlási sa k Bohu.